Utekla mi zo zábieru. Tak rýchla je. Maruška po druhém vyhraném zápase. Maruško, jaké to bylo? Rozhodca Ružičková, Novotný Slíva, rozhodca Ružičková, kurz číslo 1. A Ružičková vyhrala. Mecová, rozhodca Mecová. Tak pri to bude příští rok. Dobre, takže dievčatá, na 10. mieste Tamara Mrazová. Tu mám, ešte dávame na pamiatku také športové puzzle. Ty pýtal dva rovnaké? Jeden som videl, dobre. Takže pokračujeme. 9. Kesslerová Veronika. Pošleme Štronerová Michaela 8. Mecová Lucia 7. Na 6. mieste Hejnová Julia sa umiestnila. Juliko, Juli. No si vie vybudovať svoje. Ja mám 2 céry, tak viem, čo je to, keď nepočúvajú. Gratulujem. Na 5. mieste je Petrušková Klára. Na 4. mieste Ružičková Maruška. No, na 3. mieste sa umiestnila Murovičová Julia. Stav boj. Tu sa postav. Na 2. mieste sa umiestnila Mrázová Terka. Chalanom dávaj chalanské a babám dávaj babské. No to, chalanom nedá, či baba nedávaj boxeristu. Tam je nejaký, hej. Ja som vlastne nepredpovedal farby. No a víťazkou sa stáva Krpatová Lucia.
Ale desne. Ty máš krvavé uši? Čo? Blesky. Robí blesky. Juli, skús trošku doľava. Ale moc svetky. Na 10. mieste tancer Robin. Na 9. mieste Novotný Aleš. Na 8. mieste tancer Adam. Na 7. mieste Grohman Adam. Na 6. mieste Filip s Kristiánom. Piaté miesto Chumkal David. Ten už odišiel, to bol smoliar dňa. 4. miesto Oroz Ján. Na 3. mieste sa umiestnil Sliva David. Počkaj, postav ho na toto. Ten už je dekorovaný. Tak práve ten svetiak tam Marian není nejak vhodný asi osadený. Fotogenický. Druhé miesto obsadil Janúšek Peter. Dneska bol slovenská dvojka nasadená, je to Janúšek Peter. No a titul získal Švejda Tomáš. Máš to za sebou.